Tak možno len tak potichučku s Matou Tomáša Dybala nevyrušil. Zatiaľ vidíte ten postup. Dostali sme sa už na úroveň 4. kláta. Dôležité, aby ten pomocník dobre ten klát zapriahol. Zálesil. Ale tu už vidíte tú silu. To je predsa len záber. Je to riadna váha. Ešte čo je dôležité, koníky nesmú prejsť za tú vyznačenú dráhu. Ako v tomto prípade. Nevidím. Čas uplynul, čiže teraz sa meria výsledná vzdialenosť. Veľmi pekne, ďakujeme za potlesk. Tu je, vidíte, veľmi...